Moja moc sa dokonáva v slabosti. 2. list Korinským, 12. kapitola, 9. verš. Keď sa cítiš nedostatočný. Číslo 2. Po prvé, uznaj svoju vlastnú nedostatočnosť pred Bohom. Joni Eareckson Tada napísala: Ak budeš odmietať svoju slabosť, nikdy si neuvedomíš Božiu silu, ktorá je v tebe. Boh povedal Pavlovi: Dosť je moja milosť, lebo moja moc sa dokonáva v slabosti. 2. list Korinským, 12. kapitola, 9. verš. Čokoľvek, čo ťa prinúti oprieť sa o Boha, je plus, nie mínus. Po druhé, prestaň sám seba znevažovať. Možno si hovoríš, že na tú prácu nemáš dostatočnú kvalifikáciu. Boh ale nepovoláva kvalifikovaných. Boh kvalifikuje povolaných. Ako? Tým, že ich naplní svojim duchom. Potom vylejem svojho ducha na každého človeka. Vaši synovia a vaše dcéry budú prorokovať. Vaši starci budú mávať sny. Vaši mládenci budú mávať videnia. Aj na otrokov a otrokyne vylejem v tých dňoch svojho ducha. Joel, 3. kapitola, 1. a 2. verš. Boh nie je obmedzený vekom, pohlavím, rasou ani akademickým postavením. Jediné, čo ho obmedzuje, sú hranice, ktoré si kladieš ty sám, alebo ktoré dovolíš klásť druhým. Po tretie, nenechaj sa nachytať. Reklamné agentúry míňajú miliardy, aby ťa presvedčili, že bez ich produktu si nedostatočný alebo neúplný. Never im. Radšej začni vyznávať. Chválim ťa, že si ma utvoril tak zázračne. Všetky tvoje diela sú hodné obdivu. A ja to veľmi dobre viem. Žalm 139, 14. Po štvrté. Nech sa skvelý výkon niekoho iného stane pre teba zdrojom motivácie. Nedovoľ, aby ťa zneistil a naplnil úzkosťou. Nikdy nestrácaj zo zreteľa svoje jedinečné nadanie. Áno, aj ty si v nejakej oblasti nadaný. Biblia hovorí, že my všetci máme rozličné dary podľa milosti, ktorú sme dostali. Rímskym 12. kapitola 6. verš. Možno je tvoj dar zatiaľ neobjavený, nerozvinutý alebo nevyužitý, ale je v tebe. Preto ho odomkni a začni používať.